Si ready na slnko dnes? Áno. Klobúk máš? Super. Kto ide? Proč vypadám, jak kdyby šla práve do 8. třídy? Chápete to? Sme spolužiačky. Veru. Gabče, čo ty... Na zmyske niekto unese a zabije. Gabče, čo hovoríš na včerajšie opaľovanie inak? No, ako nic moc, no. Pali to. Zúrela. Ja si dám 30-ku. Chcel by som spala s studeným mokrým učerakom na hlave. Dnes nás čaká Kartagena. Ale nebudeme tam toho asi. Aj čelo mám. A toto, tam jak mi idú vlasy, to sa môžem ani dotknúť. Ty sa dneska namažil. Láska, takže nie si sama. Pohode. Gabča ma v tom nenechalo sa. Len Gabču neboli hlava na rozdiel od teba. A mňa už pristáva. Ľudia, tak mne sa splnil sen, taký malý skrytý sen. Chcel som navštíviť Južnú Ameriku, no a dnes sme v Kolumbii, konkrétne v meste Kartagena a ja žasnem, inak je tu hrozné vlhko a hrozné teplo. Vystúpili sme z lode, hneď tu máme takúto... Nazval by som to zoologickú záhradu. Ideme si pozrieť Kartagénu a ja som fakt šťastný, že som konečne v Kolumbii. Kokos, je to masaker, bomba. No a babi už samozrejme fotia zvieratka, tak idem za nimi. O milé študentky, toto sú plameniaci. Nejaký rozbor. A tam kúkaj ten pravý, jak si rozprestrel. Že vraj, to je nejaký obranný mechanizmus. Jo. Krásne sú. Je srnka, lebo to je srnka. Láska, pôjde, srnky máme aj do. Ale nie také tu kolumbijské. No, potrebujeme taxi. Celý deň nám tady. Yes, under the car, the city tour includes the monastery, the San Felipe, the old city, and the pay and compound. Oh, okay. Should I ask the pay? Yes, 3 hours. Yes, okay. And after... And then we will choose the time and we will... Yes, no problem. Okay, no problem. Perfect. Super. Okay. And the taxi is different price, and the taxi is 100. Gabriela. Je strašne horko. Horko a vlhko tu je. A trošku sme mali problém so šoférom, lebo najprv sme si povedali, že chceme iba jednu cestu do centra, ale keď vidíme tie cesty a tú Kartagénu, tak trošku máme rešpekt. Tak nakoniec sme si dali celú túto túr a bude tento vodič s nami celý čas. Takže budeme v bezpečí, lebo vyzerá to tu, no... Gabriela. No, práve. Akože má to svoje čaro, ale trošku také nebezpečnejšie. Akože mne sa to páči, lebo je to také niečo iné. Je to také, že akože úplne iná kultúra, ale proste mám z toho úplne mega respekt. Tak no. Na našej prvej zastávke, ktorou je La Popa, je to takáto katedrála a čo je tu najviac, je tu nádherný výhľad na celé mesto Kartagena, takže čekujte toto tu. Vyzerá to brutálne odtiaľ z hora, mega výhľad, krása. A tu máme kolumbijskú vlajku a babi samozrejme musí robia storička, takže La Popa a takýto krásny výhľad na celú Kartagenu. Krásne. Ale sme začali prerábať. Čaj tu! Kožiš, Maja!
catedral, Parque de Bolívar. As long as you're welcome to my friend, you are strong. You got my money, that's Donald Trump. Hey, yeah, I will be representing my city. Now you listen close to my feelings. Hey, boy, hey, listen to me. Hey, she's most beautiful. Angelina, hey, you're leading. Hey, one to the power girl. One to the power girl. Hey, my boss, eso no es nada. Blessing, blessing for Slovakia. To čo bolo, babi? Čo to bolo za odpal? Nechápu. Brutálni byli, ale... Boli... Bylo vidieť, že po nás proste chteli prachy, jo? Áno, samozrejme. Ale byli brutálni. Ale nedaj im za také... No, inak povedzme si rovno, zastavili nás hneď po nich ďalší, ale tí boli akože... Slabší. Nemieli ten pipe. Tak, takže trafili sme asi na topku. No samozrejme, že baby museli zájsť na shopping. V tom horku máme chuť na nejakú zmrzku, takže zastavili sme sa na zmrzlinu a dostali sme aj takú ochutnávku. No čo, dobre to je? Jogurtové. Hej. Dobrá je. Povedzme, deti, že to nám stačí. Ale čo si dáme? Deti tam majú ovocie? Áno, ja si dám asi, že mango, kiwi. A toto neviem, čo je, ale čo je to fajn. Je tu neskutočné horko a neskutočná vlhkosť. Máme tu zo pár prechádzok, ale už to nedávame. Tu je tá ulička. Hej, áno, lebo tu sme predtým išli. Po zmrzline tu máme ďalšie občerstvenie, baby majú kokos. No čo, láska lepšie ako na Survivory? Musela sem vyskúšať, že jo, nezapomínam na Peťu. Na Survivory bol sladší, tento je taký, neviem ani, že opísať príchu, také bez príchute mi príde. Čo Kartagena? Úplne iný vibe než na Jamajce. Je to tady fakt úplne odlišný. A má to svoji atmosféru, nicméně jde vidět, že jsme v hrozně jako turisticky vytíženém místě, protože tady vás prostě, tady vám nikdo nedá pokoj. Láska. Akože je, no nevím, čo by som povedala k tomuto, vadí mi tu dosť to počasie, že je tu tak vlhko a teplo. A že akože je to také dosť otravné, keď každých 5 sekúnd tak ti dať niečo pred oči, že kúp si to. Ale inak, akože fajn, má to tu takého svojho ducha. A chcem strašne tento obraz tu, čo je, či to není tu? Ten je až na konci, tuším. Nie, tu je. Akože súhlasím s babami, ale ja fakt milujem takúto atmosféru, ale je pravda, že je tu vlhko, je tu horúco a tí ľudia sú dosť otravní. Tak treba to asi povedať na rovinu, je to tak. Ťažia s turistov, takže musia makať, ale je to miestami nepríjemné. Keď nezačnete byť na nich trošku tvrdší, že nie, ďakujem, tak otravujú dovtedy, kým proste si niečo nekúpite. Ale celkovo tá Kartagena vyzerá fajn, je cool, je taká iná, jak bežné miesta. A je asi taká juhoamerická, no čo vám poviem. Som v prvom juhoamerickom meste, takže neviem to porovnať s ničím, ale je to... veľmi zaujímavé a veľmi cool. Takže naša tour po centre sa pomaličky končí. Ideme nájsť šoféra a uvidíme, čo ďalej. Možno už pomaličky pôjdeme aj na loď, lebo čas sa nám kráti. Na šofér nás tu vzorne čaká. Žiadna panika, počkal nás. No a pomaličky opúšťame centrum. Autíčko už pomaly auto už pomaly skapíňa a šofér drží stále nohu na plyne, lebo niečo sa asi pokazilo, takže snad dojdeme naspäť domov na loď. Gracias. No ľudia, celý tento trip nastal 100 eur, čo si myslím, že je super, lebo na začiatok sme chceli len jednu cestu do mesta za $20.
ale to by sme asi nezvládli všetko sami. A tak nám týpek ukázal všetko, čo sme chceli vidieť a máme to na hlavu za $33, čiže myslím si, že super a môžeme ísť na loď. Pozrite sa tu, aké úplne nadšené baby. Takže sme totálne vyžmykaní a ideme sa osprchovať a oddychnúť. Niekde by mne niekto 5-krát prežvíkal. Fakt super. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Yes or no?